Ahojte, ideme si umyť dneska pleť. Ideme si zrovna urobiť aj takú skincare. A s dvoma produktami si ideme umyť pleť, a to je Balea a tento tiež Balea od značky, ale je to takový osviežovač. Prvý krok. Navlhčiť pleť s vodou. Teraz toto. Inak toto je pena a som dneska to kúpila v Demku. Fakt veľmi dobre. Vyzerám čudne. Ale proste. Vyzerám hrozne ako. Je to iba oplátku. A keď máme pleť očistenú alebo umytú a utretú, tak si použijeme tento. Mali tam aj takú rúžu, ale tá smrdela. Takže mám takýto čistý. OK. Čo to nejde? Oh my god. Je to fakt veľmi dobré na osviežení ráno. Je to toho dosť. A najviac je to dobré na prebudenie na ráno alebo na večer. Skincare napríklad. Tento, takže odporúčujem aj toto. Ale zrovna aj toto, lebo nám to vyčistí pleť od make-upu. A ja si dám tento krém, ale kúpila som si dve masky dneska. A to momentálne túto kokosovú, ktorá je na celú pleť. A takáto skrečková, ktorú môžete vidieť tu hore. No takže, mám ich docela 8. Nám dve nepočítam, lebo tie sú ako také nálepky na pupaky. Inak išla som si robiť dneska nechty, takže... OK. A ešte vám ukážem, že aké mám masky. A to je... A to prvom mám také vankušky pod oči, potom takéto pupáky, no proste nálepky na pupáky, potom takéto vankušky pod oči, potom ďalšie vankušky pod oči, ktoré je minus 4 a to je s ľadom, a potom takéto na pery. Jo, takže neviem, či ich mám 8, ale proste počítame toto je nálepky na pupáky. Takže to je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tak mám ich 7. Tak kto chce ďalšie video, napíšte mi do komentára takúto skincare.